Zabavili sme obrovské množstvo automatických zbraní, rozbušiek, dusíkatých hnojív a nafty. Na farme má výcvikový tábor pre teroristov. Kde je ten chlap teraz? Bože môj. Čo? Program práve rozpoznal jeho tvár. Kde? Tu, v tejto budove. Evakuujeme budovu, lenže bude to trvať istý čas. Ide všetci von! Ukážte mi ruky! Ak to necháme tak, určite sa stane niečo zlé. Zastavte auto! Mŕtvý bod. V pondelok po večernom filme na Dajto.